Ahojte, toto je druhé zo sérii 3 videí, v ktorých si pletieme takýto raglánový svetrík. V prvom videu sme si povedali všetko o teórii, ako vyzerá návod, kde si ho stiahneme, čo všetko budeme potrebovať a ako to celé bude prebiehať. No a v tomto videu si konečne ideme nahodiť naše prvé očká, tuto na golieri, a začneme pliesť náš svetrík. Takže konečne si ideme nahodiť svoje prvé očká a ja tu mám počiarknuté svoje číslo 56. Vy si nahoďte toľko očiek, koľko potrebujete a ešte tu je na začiatku napísané, že máme na to použiť tú menšiu ihlicu. Ja ale spravím fintu F a ja použijem práve že na nahodenie očiek tú väčšiu ihlicu, pretože často mám skúsenosť, že začiatočníci strašne očka uťahujú. A vy, ak nahodíte tie svoje prvé očka na túto menšiu ihlicu, môže sa stať, že potom neprevlečíte ten svetr cez hlavu, ten golier, že to bude stiahnuté. To už sa nám neraz stalo. Takže ja si tie očka nahodím na tú väčšiu ihlicu pre istotu, ale potom hneď ten prvý riadok už budeme pliesť tou menšou. Budeme nahadzovať klasicky s dlhým koncom. Dlhý koniec si nechávame zhruba taký dlhý, ako je 3-krát dĺžka tej veci, ktorú ideme nahodiť. Čiže toto je nejaký môj minigolier, ktorý je aj pomerne veľký. 1, 2, 3. Takže tuto začnem. Chytím si priadzu tak, že tento koniec smeruje ku mne. Tento koniec ide smerom ku klopku. Dám si takto palec ukazovák medzi to. Túto spodok si prichytím a teraz vezmeme ihlicu, takto z ľavej strany do toho pichneme a iba to takto pretočíme, to je naše prvé očko. A teraz to takto dodola potiahneme a pichneme zo spodu do slučky, čo ide okolo palca, naberieme priadzu, čo ide okolo ukazováka a vrátime sa von z tej slučky, tak ako sme prišli. Palec púšťame, uťahujeme. Znova potiahneme dodola, picháme do slučky, čo ide okolo palca, berieme priadzu okolo ukazováka, vyjdeme von z tej slučky tak, ako sme do nej vošli a to je hotovo. Už mám 3 očka. Neuťahujte ani na túto veľkú ihlicu, respektíve väčšiu, tie očka nejak veľmi, ale len tak prirodzene, jemne, zasa aby to nebolo úplne stiahnuté, zasa aby vám tu neplantala vlna. Treba nájsť nejakú takú zlatú strednú cestu. A ja si teda idem nahodiť mojich 56 očiek. 53, 54, 55, 56. Takže tuto je mojich 56 očiek. Berieme návod a čítame ďalej. Takže 56 očiek sme nahodili. A teraz máme umiestniť BOR marker a spojiť toto naše pletenie do kruhu. Ten BOR marker, BOR, tuto je skrátka, tuto beginning of round, čiže začiatok ako keby kolečka. Ja si ho tam ale teraz nebudem dávať, lebo tým, že som to nahodila na inú ihlicu a idem teraz inou ihlicou ďalej pliesť, tak by mi bol stade padol. Ale ak vy to nahadzujete na jednu ihlicu, tak my vlastne ideme teraz spraviť to, že toto naše pletenie spojíme takto do kruhu. A ten bor by som si dala teraz, ten označovač, aby som vedela, že toto je začiatok toho môjho kruhu. Ja si ho dám ale potom po prvom riadku. Takže naspäť beriem návod. Takže place board to urobíme potom. Máme to spojiť do kruhu, to urobíme. A máme začať pliesť ribbing, to je vlastne ten náš patent, čiže knit one, purl one, čiže jedno hladko, jedno obratko. Takže ja si teraz beriem túto moju menšiu ihlicu do ruky. Toto si môžem, tieto očka posunúť tuto ďalej na lánko. Tieto očka, skade mi nejde priadza, si dám takto k špičke. Teraz to bude chvíľočku zamotané, ale verím, že sa pochopíme a že to spolu všetci zvládneme. Základná vec, na ktorú si treba dať pozor je, aby nám všetky tieto očka smerovali jedným smerom. Pretože už sa neraz stalo aj mne, aj určite iným ľuďom, že ich mali takto pretočené. A to vlastne potom máte stočenú celú tú pleteninu a s tým sa už nedá nič robiť naozaj, že to len treba vypárať a všetko pliesť odznova. Takže takto si uložíme tie očka, aby sme ich mali jedným smerom. Tuto si musíme rozlíšiť, že čo je náš koniec. Ja si tento koniec ešte takto zúzlím, aby mi to tam nezavadzalo, aby som ho ľahšie rozoznala od toho druhého konca. Takže mám to takto.
Všetky očka mi idú jedným smerom. A teraz si vezmem tento koniec. Takto si ho pridržím pri tej mojej ihlici. Teraz to je taká prstová jóga. A ideme. Prvé očko hladko. Hladko je, že pichneme zľava a prevlečieme priadzu cez to očko. Z ľavej ihlice očko púšťame a hladké očko máme na pravej ihlici. Obratko je, že dáme priadzu dopredu. Teraz pichneme z pravej strany do očka, priadzu obtočíme zhora okolo ihlice a ideme naspäť von z očka, ako sme prišli. Takže znova hladko, picháme z ľavej strany a naberieme si očko. Sledujte, ako ja si držím všetky tie očká, všetkými tými prstami. Na tej ľavej ihlici si držím to posledné očko prostredníkom, pretože potom do ňoho môžete píchať a naťahovať ho a neujde vám. Lebo často sa stáva, keď si ho tí ľudia nedržia, že chcú nabrať tú priadzu, ale im prebehne potom na tú pravú ihlicu alebo niečo. A keď si ho takto pridržíte, ono vždy ostane na mieste. Takže hladké očko a obratké očko priadzu dopredu, zhora obtočíme okolo ihlice. Komu tieto hladko obratké očka nejdu, tak nech si určite klikne video na hladkých a obratkých očiek, o hladkých a obratkých očkách, kde to rozoberám tak podrobnejšie, že čo a ako treba pliesť. A ja si teda idem prepliesť všetky tieto očká, kým mi nezmiznú všetky z tej väčšej ihlice a kým nebudem mať všetky na tej menšej ihlici. A potom si povieme, čo ďalej. Tak ja tu mám posledné 3 očká v riadku a mne to pekne vyšlo. Mám ešte obrátko, hladko, obrátko. Ale mám tiež ešte jeden tip pre niekoho, kto zle spočítal očka na začiatku a teraz mu nevyšlo. A namiesto toho, aby mu ostalo jedno obrátke, má tu očka ešte 2, čo sa stáva aj mne pomerne často, keď si to nespočítam dobre a keď ma takto vyruší alebo keď sa mi nechce. A nemusíte to párať. Jednoduchá pomoc je, že proste obidve tie očka spletiete spolu obrátko. Že tak, ako ja teraz pichám do tohto jedného, posledného, tak by som pichla rovno aj do druhého. Uplietla by som ich spolu obrátko a vec by bola vybavená. Takže túto väčšiu ihlicu môžem dať preč. Máme ten prvý riadok prepletený. Tuto sú naše hladko obrátke očka. Ja sa ešte pozriem v tom návode, čo tam píšu. Nech na dačo nezabudneme. Takže urobili sme tento prvý riadok a teraz nám tu píšu, že máme pracovať na tomto patente, tak ako sme urobili. Hladké plies hladko, obrátke obrátko, až pokiaľ tá vec nemeria 1 až 1,5 inča, čo sú 2 až 4,5 cm od toho začiatku. Jednotka je pre detské veľkosti a 1,5 je pre dospelácké veľkosti, respektíve 2,5 až 4, čiže 2,5 cm a 4 cm. No a ja si teraz v tomto momente idem tam dať ten bor, označovač, aby som vedela, že kde je môj začiatok riadku. Ten bor označovač je dobré, keď sa od ostatných označovačov nejak odlišuje. My budeme potrebovať tie označovače 4, lebo máme vlastne dve raglanové línie. A toto bude môj bor a toto budú potom ostatné označovače, ktoré si budeme neskôr dávať. Takže ja si ho teraz takto len navlečiem na ihlicu. A to bude môj začiatok riadku a idem si upliesť patent teda do výšky zhruba tých 2,5 cm. Toto si môžem dať na bok. A znova len hladko, obrátko, hladko, obrátko. Ten začiatok bol taký trošku kostrbatý. Teraz si tak vydýchneme trošku, lebo toto je také monotónnejšie pletenie. No a potom pôjdeme na vec. Môj patent je hotový, má dostatočnú výšku a beriem si teda návod a ideme sa pozrieť, čo tam ďalej píšu. Takže tuto sme si nahodili očka, išli sme patent. Tuto je dôležitá poznámka, že ideme si teraz vymeniť ihlice za väčšie. Change to larger needles. Option 2 nás nezaujíma. A ideme sem, all options. Takže v ďalšom kole máme pliesť hladko a máme pridať, moje číslo je 4 očka, vy tu máte svoje číslo. 4 očka, ktoré sú evenly spaced, čiže ktoré sú nejako rovnomerne rozložené po tej pletenine. Moje číslo 4 je super ľahké, lebo ja si pridám tu a mám hotovo. Ale ukážem vám, respektíve povieme si, že ako to môže spraviť iná veľkosť. Ja som sa dopredu na toto pripravila.
a vypočítala som si túto 5. dospeláckú veľkosť. Oni majú pridať 24 očiek. A oni na začiatku, táto veľkosť, nahadzovala 90 očiek. Takže čo by som teraz ja spravila, že zoberiem si papier, zoberiem si tú 90-ku, vydelím si ju 24, čiže to sú tie očka, ktoré sme mali na začiatku nahodiť, tých 90. 24 mám teraz pridať a toto mi vyjde 3,75. Takže ja by som to na ich mieste robila teraz tak, aby som mala tie očka rovnomerne pridané, že uplietla by som 3, pridala by som. Uplietla by som 4, pridala by som, uplietla by som 4, pridala by som. A zase uplietla by som 3, pridala by som, uplietla by som 4, pridala by som, 4, pridala by som. A tak ďalej, až kým by som neprišla takto nejakých, ja neviem, 7-8 očiek pred koncom. A potom by som sa pozrela, či mi to sedí, lebo tuto v tomto ďalšom riadku máme napísané, že koľko tých očiek máme mať na konci po tomto pridávaní. Ja tu mám 60, pretože ja som si nahadzovala 56 a mám si teraz 4, čiže budem mať 60. Tá 5. dospelácka veľkosť mala 90, má si teraz nahodiť 24, čiže na konci má skončiť s 114 očkami. Verím, že sa rozumieme. A ja vám ukážem teda, ako si to idem pridať a rozpliesť. A ukážeme si už aj tú techniku pridávania. Oni tu používajú techniku KFB, knit into the front and back of one stitch, čiže jedno očko sa upletie hladko spredu aj zozadu. No. Takže tuto je ešte moje posledné očko. Tento označovač mi na chvíľu padne dole, lebo idem sa prehodiť na tie väčšie ihlice. A kebyže si ho dám teraz sem na tú ihlicu, tak mi aj tak padne, lebo s tou pliesť nebudem. No a ukážeme si, ako si pridám tie očka. Takže ja si tuto uštrikujem ich pár. Tak. A teraz upletiem očko hladko, obyčajne. Ale nezhodím ho dole z ľavej ihlice, nechám ho tam a pichnem doňho ešte raz, ale ihlicu dám takto dozadu za ihlicu a prevlečiem tú priadzu cez neho. Tak. A z jedného očka mi vznikli dve. Prepletiem si zase pár očiek a znova to zopakujem a ukážem vám to. Takže opäť, upletieme očko hladko, necháme ho ale na tej ľavej ihlici, pichneme doňho ešte raz, ale ihlicu dáme dozadu za tú ľavú ihlicu a prevlečieme tú priadzu cez neho. Tak. Čiže ja už som to urobila dvakrát, takže urobím to ešte dvakrát a prídem na koniec riadku. Ináč, kto je monk, tak mohol, vlastne ja som si to mohla aj na tejto mojej detskej veľkosti spraviť, tých 56, vydeliť 4 a podľa toho pridávať, ale nepokladala som to za nevyhnutné. Takže preplietli sme si celý riadok, pridali sme si tie počty očiek, čo sme mali. Máme väčšie ihlice, to je dôležité, lebo túto časť som už raz nahrávala a zabudla som si ihlice vymeniť. Tak to len tak, aby ste si nemysleli. Tak som potom párala, túto mám gunžu vypáranú. Takže párame všetci a stále. No, takže urobili sme si toto pridanie tých očiek. Áno, mám tam 60 očiek a ideme na marker setup. Ideme si vlastne nastaviť, ako budeme mať rozprestreté označovače takto kolom dokola. Tuto je náš bor, ja si ho už teraz dám, lebo už teraz budeme pliesť na týchto kruhových ihliciach zase dookola, takže už mi stade nespadne. A mám tu pripravené ďalšie 3 označovače, ktoré budeme potrebovať. No a teda pre moju veľkosť platí, že ideme Pearl 10, čiže obratko 10, to je obratko. Vy tu máte svoje číslo, podľa toho, akú veľkosť pletiete. Potom je PM, to je Place Marker, čiže vtedy dáme označovač. Potom mám Knit 20, čiže hladko 20, vy tu máte svoje číslo. A znova Place Marker a toto celé mám zopakovať dvakrát. Čiže obratko, označovač, hladko, označovač a dvakrát. Tak si vezmeme ihlice. Ideme obratko 10. Obrátko 10 a teraz si máme umiestniť označovač, takže si dám označovač na ihlicu.
hladko 20. Hladko 20 máme, takže si dám označovač. Opäť idem obrátko 10. Označovač. A hladko 20. 20. No a teraz, keby sme chceli byť super exaktní, tak tam je, že place marker, ale my tu máme vlastne tento náš bor, tento náš začiatok riadku označovač, takže place marker teraz robiť nebudeme. A ideme, toto bol marker setup, to sme urobili. A tieto vlastne markery, čo sme teraz dali, tie označovače, nám budú ukazovať, že kde bude rukáv, ako tak. Tu sme išli obrátko, čiže toto sú naše rukávy a toto je náš predok svetra a toto je náš zadok svetra. Alebo aj naopak, pretože momentálne je to všetko rovnaké, symetrické, takže nám to rozdelilo rukáv, predok, zadok alebo zadok, predok. A ideme teda na ďalší riadok. Tu ideme setup round 1, čiže máme ísť KFB, čiže budeme rozpletať to očko spredu zo zadu. Potom máme ísť hladko až po 2 očka pred ďalší označovač. Tam máme urobiť KFB, jedno hladko a SM je slip marker, čiže prehodiť marker z jednej ihlice na druhú. A to všetko máme zopakovať 4 krát a tým pádom pridáme 8 očiek v celom tomto riadku. Takže ideme spolu krok po kroku. Takže začiatok riadku. Hneď prvé je KFB, takže urobíme ako píšu KFB, čiže upletiem spredu, nechám na ľavej ihlici a upletiem ešte druhý krát poza zadnú nitku. Tak. Teraz ďalej píšu, že mám ísť hladko až po 2 očka pred ďalší označovač. Takže idem. Dobre, mám. Tuto máme označovač, vidíte, a tuto mám 2 očka mi ostali. Marker, čiže znova KFB, jedno hladko a slip marker. Takže ideme KFB, čiže upletieme očko spredu, zozadu, nit 1, čiže jedno hladko a slip marker prehodíme označovač z ihlice na ihlicu. A urobili sme vlastne celú tú sekciu a teraz to všetko zopakujeme ešte 3 krát, lebo raz sme to už urobili, čiže zase urobíme na tomto ďalšom očku za označovačom KFB. Tak, teraz ideme hladko až po 2 očka pred najbližším označovačom a tam zase zopakujeme to, čo sme urobili teraz. Tak, sme 2 očka pred označovačom, čiže znova spravíme KFB. Tak, jedno hladko, prehodiť označovač. Za označovačom zase prvé očko rozpliesť. Tak. Hladko až po 2 očka pred ďalší označovač. Sme. Znova spredu zozadu rozpliesť očko. Jedno hladko, prehodiť označovač. A ešte posledný krát to všetko zopakujeme. Tak a ešte aj 2 očka pred týmto našim bor označovačom. Znova to isté, spredu, zozadu, jedno hladko a slip marker. Šup. Takže ďalší riadok je za nami. To bol tento setup round 1. A teraz ideme setup round 2. Tam vlastne my, čo sme si robili tieto obrátke očka, ja som ich mala 10, vy ste tam mali svoje číslo, tak to bude ten vrúbkovaný panel, čo ste videli na rukáve. Takže teraz budeme v každom druhom riadku, teda na tom rukáve, jeden riadok pôjde hladko, jeden pôjde obrátko a to nám vlastne vytvorí ten vrúbok. Takže my sme išli obrátko, tento riadok sme išli hladko, čiže v ďalšom riadku pôjdeme zase obrátke očka. Takže setup round 2, jedno hladko, ja mám 10 obrátkov, vy máte tu svoje číslo v zátvorke, jedno hladko, slip marker, hladko až po najbližší marker, slip marker a to celé zopakovať 2-krát. Takže ideme ako návod píše, jedno hladko, potom ja mám mojich 10 obrátkov, vy máte tu svoje číslo v zátvorke podľa toho, akú veľkosť robíte. Dobre, mám ich 10.
jedno hladko, slip marker a potom hladko až po najbližší označovač. Čiže jedno hladko, prehodiť označovač a hladko tieto všetky očká až po najbližší označovač. Tak, hladko po najbližší označovač to máme. Need to marker a twice, čiže to isté znova zopakujem ešte raz. Čiže jedno hladko, 10 obrátko, jedno hladko prehodiť označovač a hladko po ďalší označovač. Takže mám to a ideme na ďalšiu stranu. No. Takže vytvorili sme si teda ten vrúbkovaný panel na rukáve, tu píšu. Garter stitch, že sa robí, to sme si už povedali, že v jednom kole ho pletiete hladko a v druhom obrátko a toto vlastne budeme pokračovať takto aj ďalej. Čiže ja mám pokračovať na tom vrúbkovom paneli, môj je na 10 očiek, tá 5. veľkosť, čo sme si tam hovorili, že 90 očiek nahodili a 24 rod splietli, tak oni majú ten panel na 1, 2, 3, 4, na 15 očiek napríklad. A teda máme pokračovať v jeho pletení, že v jednom riadku hladko, v jednom obrátko. No a teraz ideme. Ďalší riadok. Znova, ten bude taký istý, ako bola tá setup round 1, to bolo? Áno, ten bude ten istý ako setup round 1. Som si to naopak vytlačila. Takže to už by ste mali zvládnuť, čiže ideme KFB, hladko až po 2 očka pred označovačom, KFB, jedno hladko slip marker a to celé zopakovať 4 krát. Čiže toto je ako keby náš pridávací riadok a v tom pridávacom riadku pletieme všetky očká hladko, aj tie na tom vrúbkovanom paneli. Si to tak môžete skúsiť zapamätať, možno vám to pomôže. Takže KFB tam bolo. Hladko až po 2 očká pred označovač. Máme 2 očká, znova si to rozpletieme. Jedno hladko, prehodiť označovač, znova KFB za označovačom a znova 2 očká pred ďalším označovačom zastaneme a urobíme. To už všetko budete vedieť, takže ja si tu trošku pridám. Takže ja to mám a ideme na riadok číslo 2. Čiže máme pliesť, tak ako sme si to celé nastavili, prehadzovať markery, ako ideme. A tuto v zátvorke je teda napísané, že máme ísť hladko po ten vrúbkovaný panel, obrátko na vrúbkovanom paneli a to celé máme vlastne 2-krát zopakovať. Kto si nie je istý tým svojim vrúbkovaným panelom, že kde ho má a ako to vyzerá, tak teraz to tam ešte dobre nevidíte, ale tuto sú tie moje obrátke očka a viete si dať označovače ešte aj okolo toho panelu vrúbkovaného, aby ste vedeli, že kedy vlastne máte začať obrátko. Keď už budete trošku ďalej vyššie, tam to bude lepšie vidno, ale teraz je to ešte také kostrbaté trošku. Ja tu mám 2, 4, 6, 8, 10. Počkať, mi to nevychádza. Nie, dobre to mám počítať, neviem len. Takže ja upletiem 2 pred označovačom a 2 za označovačom a medzi tým mám ten svoj vrúbkovaný panel, tých svojich 10 očí. Takže ja by som si sem ešte vedela dať iné nejaké označovača alebo nejaké nitky, aby som si to ohraničila, aby som sa v tom vedela orientovať. No ale teda tento riadok sa len prepletá, nič sa v ňom nepridáva, akurát na tom vrúbkovanom paneli tých svojich počet očiek treba ísť obrátko. No, mám hotovo, riadok som si preplietla a už sa nám to tuto trošku rysuje. Tu vidíte, že sú pekné hladké očka všetky. A tuto nám vzniká ten vrúbok na rukáve, tuto sú zase hladké očka a tuto sú opäť ten vrúbik na tom rukáve. Niečo z toho bude. Takže teraz si to ideme prečítať ďalej. A teda, toto sme si urobili, prvý riadok, druhý riadok a teraz máme pracovať na riadkoch 1 a 2
Spolu 7-krát ich máme zopakovať, to je teda moje číslo, vy tu máte svoje číslo, koľkokrát ich máte zopakovať. A tuto pre veľkosti 3XL a 6XL a len pre tieto veľkosti sú tu ešte nejaké riadky navyše. Takže ak pletiete takú veľkosť, tak si to tam treba pozrieť a podľa toho to upliesť. A teda keď to zopakujete, týchto mojich 7-krát, aby svoje číslo, tak sa dostanete na počet očiek tento. To je pre všetky veľkosti, čiže ja budem mať na konci 124 očiek. Tá naša 5. veľkosť, o ktorej sme sa už viackrát bavili, bude mať 266 očiek. Takže takto si to viete aj prekontrolovať, či vám to všetko sedí a dokonca je to tu ešte aj rozdelené, že na rukávoch by ste mali mať 26 očiek a predok a zadok 36 očiek. Takže poďme si toto upliesť. Zase sa k vám vrátim, keď toto budeme mať. Takže len budete dokola pliesť ten prvý riadok a s druhým riadkom. V tom jednom riadku sa pridáva a všetky očka sa pletú hladko. V druhom riadku sa nepridáva, ale ten vrúbik na tom rukáve sa pletie obratko. Na to nezabudnite. Zopakujte to toľkoto krát. Toľkoto očiek by ste mali mať pre kontrolu a potom budeme pliesť ďalej. Takže ja som si pridávala, plietla som a tuto niekde som sa dostala, že takéto je to už veľké. Tuto mám ten vrúbkovaný panel, čiže toto sú moje rukávy a tu mám predok a zadok. A ideme sa pozrieť, čo teda ideme robiť ďalej. Ja som si to tu dopočiarkovala, skontrolovala som si, že mi tieto počty sedia, že mám 124 očiek, 26 na rukávoch, 36 na tele. A teraz tu píšu ďalej, že keď ste teda zopakovali tie kola 1 až 2 toľkokrát, koľko ste mali a sedia vám tieto počty, čiže je všetko v poriadku, tak ďalej máte pokračovať even, akože bez pridávania, ale so zachovaním toho vrúbkovaného panelu. Ak vám tá vzorka pletacia sedela, tú, čo ste si robili na začiatku, že ste mali 22 riadkov, takto v 10 cm, tak máte ísť ešte 2 kolečka, 2 riadky, bez toho, aby ste pridávali, ale aby ste zachovali tento vrúbkovaný panel. Každý tu má svoje číslo. A ak sa vám tá vzorka líšila, že to nebolo 22 očiek, ako bolo v tej skúške, čo oni mali, ale bol to iný počet očiek, tak vlastne máte pokračovať, až dokiaľ výška od okraja, po tadeto, nebude toľkoto inčov, čo tu oni píšu. Toto číslo. Ja tam mám 4,5 inča, to je nejakých 11,5 cm. Takže si zoberiem tuto tento meter. A keď si to takto odmeriam, no ešte by som mohla riadoček spraviť. Mám to zatiaľ na 11,5 povedzme. Tuto mám aj inče. Koľko písali? 4,5. No, ešte riadoček by som si teoreticky mala spraviť. Lebo to mám, tuto je až 4,5. No, každopádne pletíte do takej výšky, aby vám to sedelo. Prípadne si to dajte, ja to mám teraz na 2 ihliciach, aby som vám to mohla ukázať takto rozprestreté. Vy si to tiež viete dať na nejakú dlhšiu kruhovú ihlicu a prirovnajte si to k niečomu, čo máte radi, čo radi nosíte, či je táto výška už dostačujúca, aby tu sme to už mohli useknúť a urobiť pazuchu. Ale ešte predtým, ako to usekneme a rozdelíme si to na rukávy a telo a urobíme tam tú pazuchu, ideme na skrátené riadky. Oni v tom návode píšu, že je to optional, keď si otvoríte ten návod s tými skrátenými riadkami, že je to teda voliteľné, že môžete a nemusíte to robiť. Ale ak ste sa dostali až sem a zvládli ste toto všetko upliesť, tak sa poďte rovno naučiť, dajte skrátené riadky, nebojte sa toho. Princíp skrátených riadkov je taký, že my vlastne pridáme hmotu tuto na tej chrbtovej časti, že budeme pliesť tam naspäť. A to spôsobí to, že predok a zadok svetra nebude úplne identický a nebudete mať výstrih aj vzadu na chrbte. Lebo ja keď som plietla jedný z mojich prvých svetrov, tak som to plietla bez tých skrátených riadkov a dala som bratovi na Vianoce a Veru mi ho reklamoval, že teda toto vzadu, že to čo má znamenať, že on tam nechce výstrih, že on chce normálne goliera až tuto potade to. Tak som to potom musela prerábať. No a teda my si ideme ukázať, ako to urobiť. Ten sveter potom tak lepšie sadne, je to také príjemnejšie na nosenie a naozaj, keď už ste prišli až sem, tak sa poďte naučiť aj tie skrátené riadky so mnou. Takže sveter som si dala naspäť na jednu ihlicu, takže už je takýto zhužvaný.
Pozor na ten označovač. A berieme návod a ideme čítať. Ten návod je potom rozdelený na flax, to je to, čo pletieme my, a na flax light, to je ten z tej tenšej priadze. Takže my sa teraz budeme držať tohto, ale toto je pre všetkých rovnaké. My si vlastne ideme označiť stred chrbta. A teda pre flax platí, že máme ísť hladko po označovač, prehodiť označovač spolu 3 krát a potom ešte 18 hladko a umiestniť označovač. Takže začíname samozrejme tam, kde je náš bor, kde je náš začiatok riadku. Takže idem hladko k označovaču, prehodím ho, hladko k označovaču, prehodím ho a to zopakujem 3 krát. Ja som pri 3. označovači, takže ešte raz si to ukážeme. Čiže mali sme štrikovať hladko k označovaču, prehodiť ho a to spolu 3 krát. A keď sa takto pozrieme na túto moju gunžu, tak tuto je ten môj bor, tu sme vlastne začínali. Prešla som, prehodila som označovač, to bolo 1. Išla som ďalej, prehodila som označovač, to bolo 2. A prešla som a prehodím označovač, to bude ten 3. krát. Takže urobíme hladko, prehodíme označovač a teraz ďalej čítame, že mám upliesť hladko 18. A kto si pamätá, tak moje číslo, tohto počet očiek na prednom zadnom dieli mám 36 a 18 je presná polovica. Takže podľa mňa aj vy, čo pletiete iné veľkosti, to bude polovica toho vášho čísla. Tak, mám 18 hotových a teraz mám place, center, back, marker. Čiže CB marker, CB označovač, dám. Mám a ideme ďalej. Tento flax light to som škrtla radšej, lebo už som si to tu začala počiarkovať, ten nás nezaujíma, lebo to je ten, ak pletiete teda verziu z tenšej vlny, tak vy sa orientujete podľa tohto. A teraz ideme short row, číslo 1. Mám upliesť 24 očiek. Takže upletiem 24 očiek. A ešte toto som vám zabudla povedať, že je to tu aj napísané. Keď prídete k nejakému označovaču, tak ho treba len prehodiť z ihlice na ihlicu. Ja som si uplietla 18 a idem ešte 19, 20, 21, 22, 23, 24. No a teraz ideme urobiť, čo je tuto popísané. Ideme sa otočiť, lebo to sú tie naše skrátené riadky, že my vlastne, no teraz na tejto gunži vám to neukážem, na tomto malom vám to ukážem, ale tam to nemám upletené. Že my ideme vlastne tuto trošku pliesť tam a naspäť, že tu budeme mať o niečo viac riadkov ako na tej prednej strane. Takže ja som si uplietla tých mojich 24, otáčam sa a teraz kebyže začneme pliesť len tak hneď naspäť obrátko, tak by nám tam vznikla taká diera, taký skok a to nechceme. A teda ideme urobiť techniku nemeckých skrátených riadkov a to funguje tak, že keď sa otočíte, priadza ide smerom k vám dopredu, to prvé očko len takto prehodíte z ihlice na ihlicu, takýmto spôsobom, nič, ako je, len z ihlice na ihlicu. A teraz túto pracovnú priadzu potiahnete takto dopredu, ponad ihlicu dozadu a vznikne vám také srandovné dvojočko. A to je celé. A teraz tu mám ďalej napísané, to je vlastne, tuto je to popísané, čo vám vznikne. A ja idem ďalej, čiže mám ísť obratko ku centrálnemu markeru, tomu central back marker, to je tento môj nový čierny, čo som si tam dala. Mám ísť obrátko k nemu, mám ho prehodiť z ihlice na ihlicu a mám ísť ešte obrátko 24 za ňo. Čiže tak, ako sme išli 24 hladko z tejto strany, tak teraz pôjdeme 24 hladko na tú druhú stranu od toho markeru. Označovača po slovensky. Takže mám túto srandovné dvojočko, idem obrátko k tomu centrálnemu chrbtovému označovaču a potom ešte od neho urobím obrátko ďalších 24 očiek.
24. Takže máme hotovo, urobila som toto a zase turn work, čiže máme sa zase otočiť, tak zase sa idem pozerať na tú moju hladkú stranu. Teraz som sa pozerala na tú obratku. Tak sa otočíme. A znova ideme urobiť takú istú otočku, ako sme robili predtým, čiže priadza ide smerom k nám, dopredu. To prvé očko len prehodíme z ihlice na ihlicu a tú priadzu pracovnú potiahneme dozadu ponad ihlicu a zase nám tu vznikne taká dvojnitková sranda. Čiže to sme tento celý odsek urobili. A teraz ideme hladko k tomu strednému chrbtovému označovaču, máme ho prehodiť. A potom ideme hladko až po 5 očiek pred to srandovné dvojité očko. Takže pletieme hladko. Tieto ostatné označovače si samozrejme len tak prehadzujte, ako ku nim prídete, aby ostali stále na mieste. Stredový prehadzujem a pletiem ďalej, až kým nebudem 5 očiek pred tým srandovným dvojočkom, čo sme sa prvý raz otáčali. No, toto je to srandovné, to divné dvojočko, čiže 1, 2, 3, 4, 5. Takže ja zastanem tesne pred označovačom. Tak. Takže ešte raz pre kontrolu, tuto je to srandovné dvojočko a mám zastať 1, 2, 3, 4, 5 očiek pred označovačom. To sme urobili toto. Otočka. Zase si to otočíme, aby sme sa pozerali na vnútrajšok toho svetra. Prvé očko už viete, prehodíme z ihlice na ihlicu len tak, ako je a potiahneme tú priadzu dozadu a vznikne nám znova tá srandovná sranda dvojočková, dvojnitková. To sme celé toto urobili. A teraz máme zase obratko k tomu strednému chrbtovému označovaču, prehodiť ho a zase mám zastať 5 očiek pred tým dvojočkom, čo mám naľavo. Takže idem obrátko naspäť. Tak, už sa blížim k označovaču, zase by mi to tak malo výjsť, že teraz by mi tam malo ostať 5 očiek, čiže 1, 2, 3, 4, 5 a tuto je to srandovné dvojočko, takže ja sa znova otáčam. Tak, pozor na očka všetky, aby nám neušli. Takže to sme urobili toto. A mám urobiť tento riadok 3 a 4, teda skrátený riadok 3 a 4. To znamená, že idem hladko alebo obratko, podľa toho, na ktorú stranu práce sa pozerám, na ktorej strane práce som, až kým nezastanem 5 očiek pred tým najbližším srandovným dvojočkom. A máme tieto dva riadky zopakovať. Ja to mám zopakovať ešte jedenkrát a ostatné veľkosti, tuto máte svoje číslo, že koľkokrát to máte zopakovať. Takže ja ešte jedenkrát urobím, že teraz si urobím to srandovné dvojočko, prepletiem sa hladko a zastanem 5 očiek pred dvojočkom, ako to mám povedať, najbližšie, čo je asi najbližšie k označovaču, tomu strednému. Otočím sa, pôjdem ešte obratko, znova zastanem 5 očiek pred tým dvojočkom, otočím sa a potom tu bude vysvetlené, že to už mám hotové. Tak si to idem rýchlo spraviť. Takže stojím zase 5 očiek na obratkej strane pred tým srandovným dvojočkom, otáčam sa, otočku robím stále takú istú, vlna je vpredu, prvé očko len prehodím z ihlice na ihlicu, potiahnem dozadu a teraz sa tu ďalej v návode píše, tuto je, že ako sa máte otočiť, bla bla bla. A teraz máme ísť hladko až k tomu centrálnemu chrbtovému označovaču. Máme ho dať preč. Máme ísť hladko k tomu bor, k tomu nášmu špeciálnemu označovaču, čo nám označuje začiatok riadku. A potom máme upliesť jeden riadok, prepliesť vlastne len, nepridávame ani nič a nezabudnúť urobiť obratké očka na tom vrúbkovom paneli na ruke. A tie očka z tých otočiek, tie dvojité očka, tie sa normálne len prepletú tak, ako sú. To vám rýchlo ukážem a prepletiem si ten riadok tak, ako píšu teda. Takže tu mám ten chrbtový označovač, ten dávam preč.
A tu sa blížim k tomu dvojočku. Ešte toto jedno treba upliesť, upletiem ho. A tieto dve nitky normálne takto pichneme po podobi dve a upletieme ich hladko. A to je celé. Žiadna veda. Takže ešte len zopakujem pre úplnosť. Tuto som pri tom svojom bor a jeden riadok celý si prepletiem bez toho, aby som pridávala. Nezabudnem na vrúbik, na rukávoch a tie dvojočka preplietam po podobi dve nitky. Takto. Takže riadok mám prepletený, som naspäť tuto pri tom mojom bor označovači a ešte sa len pre istotu pozriem do návodu. Ale tu už sa len píše, že teda sme to úspešne ukončili a máme pokračovať v inštrukciách na oddelenie rukávov od tela. Takže toto mi už netreba, aj tento označovač mi už netreba. A ideme naspäť k tomu nášmu pôvodnému návodu. Teda sme si splnili tieto naše skrátené riadky a ideme oddeliť telo od rukávov. Takže v ďalšom riadku sa oddelia telo od rukávov. Tie rukávové očká máme dať na nejakú zbytkovú priadzu pomocou tupej ihly, to už mám pripravené. A ideme teda podľa inštrukcií a bor marker máme ešte nechať na mieste a všetky ostatné označovače pôjdu preč, lebo my už vlastne nebudeme potrebovať mať označené tie raglanové línie, ale ten začiatok riadku ešte áno. Takže ideme podľa inštrukcií, takže najbližších 26 očiek mám dať na tú zbytkovú priadzu waist yarn, to oni volajú. Takže ja som tu jedno očko pred označovačom, to si ešte upletiem, označovač si prehodím, túto ihlicu si takto povytiahnem, nech mi to s nej nespadne. A teda berem ihlu a všetky tieto očká, až po ďalší označovač to vlastne je, dám dole z ihlice. Tak, posledné očko. To by sme mali. Takže takto nejak to vyzerá, že už je to preč tej ihlice. Tento označovač mi odletel, tak si ho dám naspäť na miesto. Takže vy si zase odložíte ten svoj počet očiek. To sme dali. Bor tam necháme. A je tu aj v zátvorke napísané, že po ten prvý raglanový označovač je to vlastne taký počet očiek. A teraz using backwards loop method máme nahodiť 4 nové očka. Moje číslo je 4, vy máte tuto v zátvorke. Ja si tie očka ale idem nahodiť už inou farbou, lebo ako ste videli, ja mám ten svetrik taký viac farebný. No ale fungujú tie 4 backwards loop takto, že ako máte priadzu obtočenú okolo prsta, tak do tej najvzdialenejšej slučky pichnete takto ihlicou z ľavej strany a iba to utiahnete okolo ihlice. Čiže 1, 2, mne tu tento bor odletel. Ešte, že je otvárací, zatvárací a takto si ho tam naspäť pripnem. Čiže 1, 2, 3, 4. Takže takto som si tam vyrobila 4 nové očka. Vy, čo pletiete jednofarebný svetrik, samozrejme pokračujete tou svojou farbou. Nezabudnite to utiahnuť, aby vám tuto nejak nevznikla nejaká veľká diera, aj keď to je také miesto, že tam sa to dá zapošiť. No a teda ešte raz. Mali sme dať 26 očiek bokom, to sme urobili. 4 sme mali nahodiť, to sme urobili. A teraz máme pliesť hladko až po najbližší označovač. Takže idem pliesť hladko po najbližší označovač. Tak už sa mi to blíži, posledných pár očiek. Tak, raglanové označenie dávam preč. Beriem znova ihlu s tou zbytkovou priadzou a pod očká vlastne odtadeto až po najbližší označovač si dám bokom. Posledné. Tento označovač znova dáme preč, ten nám už netreba. Takže toto sme spravili, teraz si 4 očka nahodíme a potom pôjdeme hladko až po najbližší označovač.
tak zastavujem 2 očka pred koncom, aby mi zase ten odznačovač neodletel. Takže to sme urobili všetko. Teraz tuto máme takú malú kontrolu, si môžete dať, mali by ste mať. Ja by som mala mať 80 očiek na ihlici. Tuto vlastne touto novou farbou, keďže som sa prehodila. A vy to svoje číslo. A teraz ďalej píšu, že máme ísť stockinette, to je vlastne len hladký žerzej. Máme pliesť hladko, každý riadok. Až pokiaľ to telo nebude merať a tuto máte pre normálnu dĺžku, tuto ak robíte crop top svojej tínedžerke alebo možno aj sebe. A nesmiete zabudnúť vlastne ešte aj na ten patent, čiže ja tu mám, že 5 inčov by to malo merať, to je nejakých 13 cm. A keď to bude teda také vysoké ako chcem, ja si to samozrejme môžem spraviť aj dlhšie, aj kratšie, že to už je na mne. A potom ešte nasleduje ten patent, ktorý hodíme na menšie ihlice, tam sa pristavím zase trošku. Takže ja idem pliesť teraz zase len hladko, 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 telo toho svetra. Ešte vám ale ukážem na týchto novo nahodených očkách, keď ma to zaostrí, tak, že tie mi prídu, že sú krajšie, keď sa pletú nie normálne ako hladké očko, že takto, ale poza zadnú nitku, aby sa nám nepretočili zbytočne. A poza zadnú nitku znamená, že pichnete takto z pravej strany do toho očka, tá ihlica vám vyjde vzadu a prevlečiete to k sebe. Mne sa to tak viac páči. A tuto mi ušla jedna nitka koťuha. Tak. Čiže takto poza zadnú nitku ešte raz. Tak. Ukážem vám, lebo tieto sú také pekné. A kebyže toto takto upletiem, tak sa mi to tam tak stočí. To sa mi až tak nepáči. Ale v podstate je to jedno, to je už len taká estetická záležitosť. A teda idem si pustiť nejaký seriál alebo niečo a idem pliesť hladko, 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 hladko. A ja si tu pletiem a som vám zabudla povedať, že vy vlastne keď si oddelíte tie rukávy od toho tela, tak ten sveter konečne začne vyzerať ako trošku sveter. Tak sa s tým určite sa potešte, vyskúšajte si to, primerajte si to k dačomu a vlastne, no, už to vyzerá ako dačo. Tak nič, idem ja teda pliesť ďalej hladko, veľa hladko. Plietla som hladko, až som už v tej fáze, že toto moje telo je dostatočne vysoké. Ja som to mala mať na nejakých 13 cm, mám to trošinku dlhšie a už sa to aj rysuje. Normálne sa nám aj dvihol ten zadok vďaka tým našim skráteným riadkom. No a teraz nasleduje zobrať menšie ihlice a upliesť ten spodný patent. Takže ešte jedno hladko. Označovač si dám nabok, lebo aj tak by mi zletel teraz. A ideme jedno hladko, jedno obratko. Už menšou ihlicou jedno hladko, jedno obratko. A tak ďalej, a tak ďalej. Znova si spravím taký kúštik a potom sa k vám ešte vrátim a spolu si tie očka ukončíme. Takže patent mám hotový v takej dostatočnej výške, ako sa mi páči. A ideme ukončiť očka. Tento označovač si môžem dať zase preč. A na ukončenie očiek si znova vezmem tú väčšiu ihlicu, pretože už sa mi neraz stalo, že keď som tie očka ukončila, tak ten spodok som mala taký veľmi stiahnutý, až sa mi to nedalo navliecť cez boky pomaly. Tak preto to spravíme teraz tou väčšou ihlicou. A teda budeme to robiť tak, že upletieme jedno očko hladko. Môžeme aj to druhé obratko. Tak. A teraz toto, čo je ďalej na ihlici, tak to chytíme ľavou ihlicou a prehodíme ho ponad to prvé očko a z ihlice dole. Tak. Teraz k tomuto jednému očku, čo nám ostalo na pravej ihlici, si upletieme ďalšie do partie. Takže jedno hladké. A znova to druhé prehodíme ponad to prvé dole z ihlice. Tak, šup. Teraz upletieme obratko, lebo ide obratké očko. Ono nič sa nestane, keď aj budete pliesť všetky očka hladko. Ale mne to tak prišlo, že si to môžeme skúsiť aj takto. Znova máme dve. A znova to jedno prehodíme ponad to druhé dole z ihlice. A takto pokračujeme, až kým neprídeme na koniec. Tak ostáva mi posledné očko pred koncom, takže si ho upletiem. Toto takto prehodím.
A teraz beriem do rúk nožničky. Toto si odstrihneme. A toto posledné očko, čo mi ostalo na ihlici, takto len potiahnem ihlicu smerom dohora. A je to koniec. A teraz tu máme taký nepekný skok, tak vám ešte ukážem, čo s ním. Vezmeme si ihlu, prevlečieme. Tak a teraz sa pozrieme, ako by sme to urobili, aby to bolo pekné. Čiže tuto máme takto očko. Tak ideme ihlou takto popod tieto dve nitky. Tak. A teraz tuto sa vrátime do toho očka, skade nám vychádzala tá priadza. Takto sa do neho vrátime. Tak, a máme to celkom pekne ukončené. Ja už keď to mávam takto na ihle, tak rovno aj zapošiem túto nitku. Na patentoch je moje najobľúbenejšie zapošívanie, lebo netreba tam nič nejak špekulovať a vždycky to dobre drží. Idem takto popod obidve tie nitky z vnútornej strany. Idem smerom do dola, potom do hora. Tak, a teraz sa vraciam. Tak. Toto môžeme odstrihnúť. Ihlice idú na bok. A máme upletenú vestičku. Toto je zadok. Vidíte, ako sa dvíha mi tu tento chrbát? Tamto či ako to je? Kde sa mi to teraz dvíha? Tak toto je. Tam sa mi dvíha ten chrbát. Lebo tam máme tie skrátené riadky. Tuto máme predok. Tuto máme rukávy. A takto máme vestičku. Tu je moja vestička ešte trošku z inej perspektívy. Áno, takéto malé boli všetky naše deti, aj my, keď sme sa narodili. A teda, kto by chcel, teoreticky vie ukončiť rukávy a ostane s vestičkou, alebo ideme si spolu upliesť rukávy. Jeden pasikavý, jeden jednofarebný.